Čaute, zdraví vás RADO a sledujete Rýchlovku s Radom. Dneska sa pozrieme opäť na to najlepšie zo slovenskej scény, čo ste mohli tento rok vidieť. Úryvok z pripravovaného albumu skupiny Nerieži už na svete, novinka Pokoj v spolupráci s Mladým Baskidom. Šiestý album skupiny Corbin Dallas je výnimočný aj svojim zvukom a ukážku si môžete pozrieť v novom singli Závidím ti. Po slovenskej prišla na rada aj česká. Skupina Metalinda prerobila českú národnú hymnu Kde domov môj do rockovej verzie. No a aj stálica slovenskej popmusic Dara Rollins prináša novinku Kolotoč aj s videoklipom. Dve legendy na jednej skladbe, Opak a Xindl X na ich spoločnej novinke Free Time. No a na záver Rico z úspešného hudobného dua Rico a Claudia bol práve on, ktorý prerobil legendárnu skladbu od Karola Duchoňa Mám ťa rád. No a na záver môj osobný tip. Anglická indie rocková skupina Florence and the Machine pripravila soundtrack pre kultový seriál Game of Thrones. Takže neváhajte, Jenny of Old Stones, len pre vás. Prajem vám krásny dobrý deň, milí naši priaznivci a diváci našej kapely. Vítam vás pri mimoriadnom vysielaní dnes, pretože som mimoriadne šťastný, že máme tu mimoriadného hostia pre nás, pre Banskú Bystricu a pre okolie, Rastia Škrinára. Rastio, vítaj. No, ahoj Duško. Ikona muzikantskej scény Banskej Bystrice, lebo nepoznám muzikanta od čias Gimpla, to je od tých 80. rokov, ktorý by nejakým spôsobom nebol spojený s tebou, alebo sa s tebou aspoň nestretol, alebo neobtrel vo svojej hudobnej kariére. Je to tak? No, ja som takto nikdy neuvedomoval, ale asi to tak je, keď to tak hovoríš. A je pravda, že vlastne od tých 80. rokov poznám asi každého muzikanta, ktorý v tomto meste hral alebo skúšal hrať, a vlastne poznám aj tých mladých doteraz. Takže asi to tak bude. Určite to tak je, lebo mnohí ťa spomínajú, aj tu boli mnohí, ktorí ťa vlastne spomínali, o ktorých som ani ja možno nepredpokladal, ale je to tak, je to tak. Je to tak, že si dušo muzikant, rocker. Je to tak? Áno, je to tak. V tých 70. 80. rokoch sme boli všetci rockeri, ktorí sme chceli byť trošku protisystémovi a podobne. A jasné, že tá rocková muzika nám robila dobre. A teraz už som samozrejme rozšíril svoje obzory hudobné. Môj žánrovo to mám teraz oveľa širšie. Ale áno, máš pravdu, vyrastali sme na rockovej muzike, takže áno, srdcom rocker určite. Lebo boli aj depešáci, boli aj hippisáci, boli aj folkáči. Depeš bod milujem napríklad, vieš, toto sa všetko mení, ale ja som mal veľmi rád aj folk a mal som rád tie festivaly, či Zaprašené cesty v Banskej Bystrici alebo Porta v Plzni. A však sme ich tie pesničky hrávali, tie folkové, však to boli zľudovelé, to boli hymny, aj protisystémové, aj kadejaké, vieš, takže ja som mal rád folk, ja som mal rád blues, to je celý rok vzýšiel z bluesu, takže blues som miloval. A aj doteraz milujem, takisto tú klasickú rockovú muziku milujem, ale už milujem aj úplne klasickú muziku, mám rád aj pop dobrý, mám rád funky, ja mám rád všetko. Ja si teraz skôr vyberám kvalitu kapely, vieš, že nejde mi tak o žáner, ako o to, kto to ako podá a o čom to je. Kedy si som začal tak odpovedať na otázku, že akú muziku mám rád, tak som odpovedal dobrú. Dobrú. Toto je veľmi krásne a veľmi rýchlo povedané, len potom sme sa nemali tu o čom rozprávať. To som mohol tiež takto povedať. Dobrá muzika je vo všetkých žánroch. Tak. Kedy si sa rozhodol byť muzikantom? Alebo kedy sa to stalo? Ja som sa nerozhodol, to proste nejako prišlo. Pamätám si taký prvý kontakt s muzikou. Chvíľku som býval v Poprade, aj keď som sa narodil v Banskej Bystrici, ale ako dieťa som s rodičmi odišiel do Tatier a prvých 10 rokov som býval tam. A keďže tam oni nemali svojich rodičov, nemali ma kam odložiť, tak ma brávali so sebou, vieš, takže keď bola Marta Athena v Poprade koncert, alebo Plavci. Z Elefteriadu. Áno. Tak ma zobrali so sebou a ja som bol úplne unesený, hotový. A keď som videl tie svetlá, ako svietia farebne, vieš, a teraz ako to hlasno hralo. A ja čo som mohol mať, ja neviem, 2-3 roky, ale toto mi normálne mi to ostalo. A asi to mám odvtedy. No a potom, ako som sa k tomu už tak vážnejšie dostal, trošku vážnejšie, je, že môj tatko, nech mu je zem ľahká, aj všetko, skvelý človek, hrával na gitare a na harmonike a na ústnej harmonike, ťahacej, hociakej. Čo si mu dal do ruky, na tom vedel zahrať. V ničom nebol virtuóz, ale vedel proste. A vedel zabávať ľudí, vieš. Takže mali sme doma gitaru, mali sme doma nástroje, myslím akustickú gitaru.
A ja som si ju tak občas zobral a pokúšal som už na základnej škole, snáď na prvom stupni som už sa už snažil o nejaké brnkanie a bolo mi jedno, že to ladí, neladí, ale tá radosť toho, že to vydáva nejaký zvuk, to bolo super, vieš. Takže koľkoročný si chytil gitaru prvýkrát? Odhadujem 7-8. A si študoval nástroj hudobný nejaký? Alebo to... Študoval som, ale študoval som dýchové nástroje, študoval som flautu a klarinet. Urobil som si teda ten prvý stupeň, potom sa mi už nechcelo, lebo tie dýchové nástroje ma až tak nebavili. Ja to už som si myslel, že už bude rock'n'rollová hviezda, vieš, takže som sa na to vlastne vykašľal. Ale aspoň mám tie základy, teórie, mám aj nejaký nástroj, že to je v poriadku. A potom som sa začal tak amatérsky venovať gitare, lebo nikdy som tú gitaru sa nikde neučil. To bolo iba to, čo si sa naučil na ulici, s kamarátmi, pred domom a tak toto celé vznikalo. Ale prehrávky by si spravil, kedy si tie... Prehrávky som aj urobil. Nie, že by som spravil, tie som aj spravil. S rôznymi kapelami? Nie, s jednou. Lebo potom už, keď boli tie iné kapely, tak už prehrávky boli zrušené. Poďme si pozrieť, aké boli nejaké tie začiatky z histórie. No, tak keď sa pozrieme na tú prvú fotku, tak to ešte nie sú tie začiatky, lebo tie začiatky boli na základnej škole. No, chodil som na okružnú a chodil som do triedy napríklad s Jankom Babiakom, operným spevákom z veľmi slávnej rodiny operných spevákov. A to bola naša asi prvá taká trošičku vážnejšia kapela, lebo boli najprv nejaké pokusy, iba že ja som mlátil v pivnici do gitary a niekoho sme posadili za nejaké vedrá. A dôležité boli svetlá, nie to, čo sme hrali, vieš? A deti, kamaráti sa prišli na nás pozrieť, ale toto nerátam ako za začiatky. Za taký vážnejší začiatok bol fakt asi Janko Babiak na bicích. Ja som už vedel nejaké akordy, takže ja som hral gitaru. Už ani neviem, kto spieval, že či Janko vôbec spieval, alebo som spieval. Ja toto netuším. A ešte mám pocit, že hral s nami Janko Bula na base, ale to boli tie úplne prvé začiatky. Mm-hmm. Potom prišlo gymnázium. No a tá prvá fotografia, to je taká prvá kapela, kde sme už naozaj skúšali a že sme mali naozajstné gitary a naozajstné aparatúry na tú dobu. Vieš, to bolo také, že už sa na tom dalo hrať. A tam, keď si všimnete, tak si povedete bubeníka, to je Peter Gogola, náš niekdejší primátor nedávno, že? Áno. Ja som bol na gitare, spolužiaci Patrik Sitár na base a Jožko Károli, ktorý teraz žije v Kanade, spieval. S touto kapelou sme zažili strašne neuveriteľné zážitky, veľká sranda. Niektoré sa nedajú samozrejme v televízii publikovať, nemôžem o tom hovoriť, ale bolo to výborné. No. Teraz sme prešli na druhú fotografiu. Toto je už kapela, ktorá sa zúčastnila prehrávok, o ktorých sme hovorili. Kedy si bolo mať, treba mať prehrávky, aby si vôbec mohol vystupovať niekde. Hej. Tak áno, si potreboval aspoň to sme už spomínali, základnú aj triedu. No, áno, áno. Tak toto bola prvá z takých vážnejších kapiel, volala sa Asfalt. Ja si myslím, že na tej banskobystrickej scéne vtedy celkom dosť znamenal, a my sme boli jedni z prvých, ktorí a začali montovať thrash metal do tej muziky metalovej tu. No a vy tam vidíte zľava Dušan Ivan, ja som úplne napravo, vedľa mňa druhý správa Maroš Pačes, nebohý Radko Janičina ako kamarát kapely, Janko Kosec v strede, on hral basu a Stanko Berky bicie. Dušan Ivan spieval, on tu na nič nehral, on spieval. Bolo to ešte pred vznikom teda jeho kapely Hasiaci prístroj, ktorú mám strašne rád a tak ďalej. Máme tu ešte jednu fotku z toho obdobia a toto je práve z tých prehrávok priamo. Fotografia z prehrávok, tam je Janko Kosec obalený nejakým uterákom, predstavoval nejakého arabského šejka alebo niečo také, ja už neviem prečo sme to spravili, že či mal blbé tričko alebo nie, museli sme ho proste zakryť. Áno, možno sa príliš potil. Možno, to neviem, ako, tak, ale prehrávky dopadli dobre. Toto sú už fotografie z toho obdobia. Samozrejme, to není moja kapela, ale to sú obidvaja gitaristi kapely Citrón. To sú práve tie také prelomové, zážitkové veci, hej, že prišiel do Banskej Bystrice Citrón, vystupoval v Kremničke, samozrejme bolo vypredané a ja som mal vždy to nejaké to šťastie, že som sa k ním vedel dostať, k tým muzikantom a vidíš, to aj mám jeho gitaru a som s ním odfotený aj s nimi a ešte s nejakými kamarátmi. Takže to sú také tie skôr zážitkové fotografie. No a teraz, keď posunieš ďalej, ano.
Toto je obdobie, predpokladám, že tesne po revolúcii. Je to asi z toho prvého klubu Bunker, čo sme mali v Banskej Bystrici, takého hudobného. No a to je práve, Duško Ivan tu už mal svoj hasiací prístroj a vymyslel krásny projekt, že bol asi jeden z prvých Unplugged, ak nie vôbec prvý na Slovensku, vymyslel projekt, že hasiací prístroj Unplugged. A bol som šťastný, že ma pozval ako hostia na akustickú gitaru a veľmi sme si to užili, mali sme tých predstavení niekoľko, lebo to bolo veľmi žiadané a populárne. Viem, že sme hrali aj v Babkovom divadle a že nie len v tomto bunkri. A toto považujem fakt za jeden veľmi vydarený projekt, že sú tu nejaké fotografie z toho priamo a sú také pekné spomienky, keď sa na to pozerám. No. Áno, áno, áno. Tak s Dušanom som sa ja ocitol v nejakej formácii na chvíľku. Tak. No a potom, ja som v tom bunkri robil totiž to barmana. Vieš, takže preto sme tam aj hrávali a tak ďalej. A potom sme odtiaľ odišli, lebo ten bunker sa niekomu inému predal. Iní majiteľa to zobrali. Tak som ostal pri muzike, ale takže som začal sa venovať viac organizovaniu. Robil som pre firmu Interkoncert Praha. Nejako som sa dostal cez tie zájazdy na festivály a koncerty a neviem čo až k tomu, že som začal pomáhať ako pri organizácii koncertov tých veľkých. A tam sa dostaneme k tým fotografiám. Ja ich bohužiaľ nemám veľa, lebo ja som sa s tými muzikantami nikdy nefotil, ale čo tu máme, no tak máme tu fotku z turné Judas Priest s Gorefestom, to sú práve chalani z Gorefestu. Jedna fakt z mála fotiek, ktoré mám z toho obdobia. Alebo ďalšia fotka, tu mám veľmi rád, to je tam ten najmenší, to je Stevie Morse, gitarista z Deep Purple. To sme, myslím, že vo Vitkoviciach robili a bol to krásny koncert. No a teraz sa už môžeme dostať vlastne k tej mojej muzikantskej kariére. Ale ak chceš aj ty rozprávať, tak mi povedz, kľudne ma prerúš. Zatiaľ nie je dôvod. No, tak dobre. Toto naše rozprávanie trošku prerušuje v prvom rade Jimi Hendrix. Čo pre teba znamená Jimi Hendrix? Jimi Hendrix pre mňa znamená doteraz neprekonaná gitara vôbec. On je vynálezca elektrickej gitary, tak to poviem. Ja viem, že to nie je pravda. Ale pre mňa, tým jeho zvukom a tým, čo on s ňou dokázal robiť, je ten pravý vynálezca, tak nazvem to, zvuku elektrickej gitary. Toho vlastne hrania. A toho zvuku rockovej gitary, ktorú tak milujeme doteraz, všetci. A doteraz je absolútne neprekonaný a myslím si, že sa to už asi nikdy nikomu nepodarí. Vivat Jimi Hendrix. Vivat Jimi Hendrix. Poďme ďalej. Teraz máme tam fotky, to už sú kapely, v ktorých som... Ktoré sme založili s kamarátmi tu, s Feďom Gašparíkom, s ktorým sme veľmi dlho spolu, vlastne od gymnázia. Sme sa tak nejako potlkali po kapelách s Blackym, s Máriom Kmeťom. Jasne, hrali sme aj v nejaké festivály, ktoré som organizoval ja. Ktoré napríklad? No napríklad festival Rockscape, ktorý sme založili v Banskej Bystrici. Koľký ročník už teraz? Z tohto roku by mal byť 7. ročník. Možno nebude, možno bude nejaká jeho menšia verzia, taká klubová edícia. A zase snáď 8. ročník už asi bude veľký. Začínali sme vo Vlkanovej, prešli sme na amfiteáter, tam boli 2 ročníky, to bolo veľké. A potom boli ďalšie ročníky na Hornej ulici, priamo. Sme zavreli ulicu, zastavili premávku, vieš, na 2 dni a úplne perfektné. Perfektné miesto, perfektní účinkujúci. Chýba mi to, ale mám teraz aj iné veci, ktorým sa venujem, takže som to na jeden rok jemne uspal a vravím, spravíme takú malú klubovú edíciu. Tak zatiaľ môžeme si tie fotky ešte takto pozrieť. No. Toto je napríklad fotografia práve z tej Vlkanovej, z toho festivalu. Tam v pozadí vidíte zľava Fedor Frešo, Marian Varga,
Je tam náš vtedajší primátor na pravej strane Peter Gogola. Fedor Frešo a Marian Varga boli krstní otcovia práve tohto festivalu Rockscape, čo sa veľmi, mňa to veľmi teší, že sme to stihli, keďže ani jeden z nich už bohužiaľ nie je naživé. Nech im je to muzikánske nebo otvorené, ako sa hovorí. Všetkým je otvorené, neboj sa. To je v poriadku. No a to je práve fotografia z toho krstu festivalu z toho prvého ročníka. No ale vidím, že nasleduje zaujímavá fotografia práve z klubu 77. Áno. Spoznávaš toho človeka v tej červenej košeli? Áno, to som ja. S tou kravatkou, áno. Ja si tam tak ďakujem sedím. Ti, že ma máš v galérii. Mám ťa v galérii, pretože toto bol krásny projekt, ktorý sme spravili s tebou, s Kamilom Millerom. A hral nám tam nejaký kamarát na kachon. Ja si neviem teraz to meno vybaviť, ale... Nevadí, ďakujem. Ale pozdravujeme ho. A... Pozdravujeme. Fakt, akože bolo to super. Toto bolo krásne literárno-hudobné pásmo. A nebolo iba u nás v klube, boli sme s tým, potom ešte sa mi zdá, že v vtedajšej záhrade, ktorá ešte nebola záhrada, ešte tam... Ono to vzniklo, keď som začal recitovať po kaviarniach a myslím, že ty si povedal, že nechoď po kaviarniach, poď, spravíme to aj s muzikou. Jasné. Do klubu. A takže ja ti vďačím za takú komplexnosť tohto... A ja ti vďačím za to, že som sa takého pásma mohol zúčastniť, lebo odvtedy práve... A to vidíš, to, ty si mi otvoril ďalšie možnosti, obzory. Ako už hovoríme o tých žánroch, aj. Že aj takéto veci ma teraz bavia a sú zaujímavé, takže ja som sa takýchto projektov potom viacerých zúčastnil. Nevrajím, že veľa, ale viacerých. No, bolo to krásne, fakt to bolo veľmi pekné spomienky. Ďakujem, podobne. Aha, aj tu si, vidíš sa? Áno, áno, to tak smutne sedí, ale to už hráme, jasné. Tu už hráme, áno, jasné. Tu sme vážni. Poďme ďalej. To sú už zase nejaké fotky z toho, z tej našej kapely a mňa, seba stredný som trošku, takže prečo by som sa na seba nepozrel? Lebo si veľký, ty všade pôsobíš veľko. To je dobré. A som rád, že si udržal tento imidž. Áno, tú veľkosť. Áno, ešte ma tak neprehlo, hej, to staré. Ale už sa to blíži, to no, roky neoklameš, už to ide. Pomaličky sa dostávame aj ku Queenu. Bol tiež veľkým tvojim medzníkom, Queen, tiež ťa ovplyvnil. Queen bola moja najulúbenejšia kapela. Samozrejme, počúval som Led Zeppelin, počúval som Deep Purple, mal som to rád, ale Queen boli pre mňa vždy niečo viac. Uh-huh. Ja dokonca mám také dve veľmi zlé spomienky s Queenom. Veľmi zlé. Prvá bola, keď vydali platňu v porad s poradovým číslom 9, The Game. A ja som bol úplne, ja som skoro plakal, ja som bol nahnevaný, že oni začali hrať disco. Áno, vtedy. Je to... Počúvaj, to... Mal som sa čo ideš povedať, ale toto to presne... To sa mi smrti rovnalo. Pamätám si tie pocity. Keď som si to teda prvýkrát pustil, som si ju nechal, odniekal som si ju zohnal, neviem, či z Afriky. Vieš, vtedy sa chodilo na tie montáže, chodili nejakí ľudia do Afriky niečo robiť, do Líbie, si myslím, oni odtiaľ nosili platne. Smrti sa ti rovná, to je hrozné. To bolo pre mňa úplne strašné. No a bohužiaľ tá druhá spomienka, tá bola ešte horšia, tá bola 25. novembra 90, neviem kedy, keď Freddy umrel. A ja som to počul, ja som sa vždy rád kúpal vo vani doma, vieš, som ležal niekoľko hodín. Okno otvorené, cigárko a rádio som mal, vieš, a rádio som mal pustené a bolo by proste fajn, hej. No a práve tam oznámili túto správu, ja som to dozvedel z rádia vo vani a ja som sa úplne vážne rozplakal. Ale to disco si prekonal, ja si pamätám, že z toho som bol dosť zmetený to v tom disco... období, že prečo to vlastne oni spustili? Ale oni veľmi dobre vedeli, prečo to spustili. Jasné to. Pretože po rokoch musím priznať, že milujem úplne každú platňu Queen, ešte aj Flasha Gordona. Už presne viem, čo kedy mysleli a áno, všetky tie platne sú úžasné a tú kapelu milujem doteraz. A na tom sa už asi do mojej smrti nič nezmení, predpokladám. Pozrime sa na ďalšie obrázky. To sú už obrázky od nás z klubu, kde vidíš tu napríklad... Hrám nejakú skladbu s kapelou Metalinda u nás.
Takýchto vecí sa mi podarilo viac, keďže mám ten klub a to si zahraš. Ani nevieš s kým, ani nevieš kedy, ani nevieš ako. Tu si veselší? Tu som veselý, áno. Áno, to sú už také novšie fotky. Tieto sú z klubu alebo nie z klubu? Väčšina je z klubu, ale sú aj z rôznych akcií, motorkárskych festivalov a tak ďalej. No, začal si klubom kedy? Začal som klubom v roku 2007. Čo ťa naštvalo? Že nemajú kde hrať kamaráti, alebo ako sa to vlastne prihodilo, že si sa usadil? Začal som s kamarátom, Števkom Kadukom. On objavil priestor a on prišiel za mnou, že či nejdeme takéto niečo urobiť. Mne netreba nikdy dvakrát hovoriť, ja som za každú šialenosť, blbosť a čo sa nakoniec neukázalo, že to nebola až taká blbosť. Dávalo to zmysel. Áno, to sa tam vysiadalo množstvo skvelých kapiel. Vzniklo tam množstvo skvelých kapiel, však veľa hostí si mal podľa mňa aj tu. Menuj, skús menovať, ak si spomínaš. No napríklad tvoj kolega, však Radko, ten čo uvádzal túto, alebo uvádza túto reláciu. Spolu to robíme, áno. Tiež jeden z prvých koncertov mali u nás v klube, potom tie kapely ako God Blbosti vznikli priamo v klube. Uh-huh. To bolo tým, že u nás v klube sa stretávali muzikanti, a vieš, ako to je, si na pive, slovo dá slovo a poďme skúsiť a neviem čo. Niektorí u nás skúšali, niektorí mali u nás prvé vystúpenia, niektorí u nás vznikli, niektorí mali u nás nezabudnutelné vystúpenia, takzvané prelomové. Niektoré z tých kapiel sa dostali veľmi ďaleko, hrali na Pohode a hrali kdekoľvek po svete, niektoré ešte hrajú. Takže som veľmi rád, že sme aj takouto troškou prispeli k tomu a muzikantskému životu v Banskej Bystrici. Skromnosť ťa neopustila, to je troška znamená pre mnohých veľmi veľa, Rasťo. Ja som veľmi rád a dúfam, že ešte sa mi to bude niekoľko rokov dariť. 10 ročí. No, niekoľko to by bolo úplne dariť. Super, to by bolo úplne super. Tieto fotografie, čo teraz pozeráme, tie už sú práve z toho festivalu Rockscape, ktorý o ktorom sme už trošku hovorili. A to len tak ilustračne, toto je kapela Ruskaja, čo som bol veľmi rád, že sa nám ich podarilo dotiahnuť, lebo oni patria medzi fakt ako špičku scény svetovej. Hrávajú obrovské festivály a sú veľmi populárni. Ďalšia fotka to je spevák a zakladateľ skupiny Valtari. Potom sú tu teda Claudius Krišpín z Pražského výbieru u nás v klube. Tak to je jasné, to je Vladimír Mišík. To je tiež v klube? To je všetko v klube, áno. Fascinovalo ma, keď som tam bol prvýkrát, že to je klub, ktorý má javisko. Javisko je základ. Taký mini klub, ktorý má javisko. To bola prvá vec, ktorá bola jasná. Nám bolo jedno, kde bude bar, kde bude čo. Ale najdôležitejšia vec je javisko. Pódium, javisko. Áno, musí to byť. Nemôžeš niekde hrať na zemi. V rohu. Hovorím to preto, lebo zúčastnil som sa stavby niekoľkých klubov a vždy tým majiteľom, ale javisko tu nemá čo robiť, musí tam byť javisko. Musí tam byť, to je presne nie, tak. Nie, oni rozrátali metre štvorcové na hosti. Jo. Nie. Dobre, som rád, že to takto dopadlo toto a som rád, že som tam aj hral. No, toto je Jirka Stivý, to je zase u nás na tom javisku. Áno. Fotka v klube. Úžasné. To je Kocáp. Skoro som nevidel, jasné. Aj to som veľmi rád, že bol Kocáp u nás v klube Banskej Bystrici. Ďalšia fotografia, Plastic People, už teraz legenda. Ďalšia legenda, Van Zajíček z DG 307. A čo Motorhead? Už je to tu? Áno. Motorhead je pre mňa jedna z najzásadnejších kapiel vôbec v mojom živote. Lemmy mi priniesol úplne iný pohľad na všetko. Vieš, to jeho to spojenie punku s tým metalom, alebo ako to mám nazvať, ten štýl, čo oni vytvorili, ktorý ťa proste vezme. Ako keď stojíš pri ceste, niekto ide okolo teba 200, chytí ťa za golier a strhne ťa so sebou. A ty len letíš duchom jak blázon. Taký pocit mám z toho. Motorhead sa proste valil. To bola kapela, ktorú tiež nikdy neprestane milovať. A som šťastný, že som ich zažil niekoľkokrát naživo. Naozaj. Stretol si sa s nimi? A stretol som sa s nimi v Rimavskej sobote. Keď hrali, tak dokonca som Mickeyho Dýho bubeníka odprevádzal na pódium a bol som tak 2 metre za Lemmym a sme si prehodili dve slova, že
že haj, haj. Výborné to bolo. Koho si nestretol vlastne a chcel by si stretnúť? Koho by som chcel stretnúť? Ja neviem, ja už som... Len dobrých ľudí. Ja chcem stretať len dobrých ľudí a usmievavých a pozitívnych. To je celé, čo chcem stretnúť. Tak nech sa stane, preto sme sa stretli aj my teraz dnes. No, tak toto je Xindle X. Veľmi príjemný človek, naše rozhovory ranné. Toto je už, hej, pozerám podľa toho, že koľko mám pohárikov, tak to už je nad ránom. Je to veľmi rozumný človek, s ktorým sa fantasticky baví. No, toto sú moje lásky z Norska, The Carburetors. Kapela, ktorá hrala dvakrát na našom festivale Rockscape a raz dokonca v klube. A toto sú tvoje lásky zo Slovenska? A toto je, áno, toto sú moje lásky zo Slovenska. To sme Svätá Trojica vo Vysokých Tatrách. Zľava Whisky, Slobodná Európa. A napravo Branko Jobus, veľmi činná osoba na kultúrnom slovenskom poli. Veľmi dobrý človek. Milujem jeho aktivity. A mám aj takéto vzácne fotografie, s kým som sa stretol, už bohužiaľ nebohý Marian Varga. To je ako kreslené. Není to kreslené, tam je fakt tak nahulené, lebo tá Marianova cigara, on je jediný, ktorý u nás v klube mohol fajčiť, ktorý mal dovolené. Pretože keď prišiel prvýkrát ku mne do klubu hrať, tak zišli sme dole po tých schodoch, on si vybral cigaru a zapálil. A vraj, Marian, tu sa nefajčí. On sa fakt otočil a povedal, idem domov. Tak vraj, počkaj. Dal som ju popolník a vraj, OK, tak ty tu môžeš fajčiť. Tak tu sedíme proste za stolom a je to tam tak nahulené. Opäť, Bára Basíková správa, Jirka Veselý, to sú samé legendy, ktoré som mal čest ich organizovať alebo im urobiť koncert v Banskej Bystrici, to je práve z festivalu Rockscape. Ďalšia fotografia, Lasky z Pary. Ďalší Branko. Toto je zase Branko Jobus, áno, to sú naše také fotky. Vidím ďalšia, to je zákulisie toho festivalu, kde vidím tam, kto sú tam. Sú tam Slíže, áno, je tam Lasky z Pary, je tam fotograf, Bafo, fantastický fotograf. Veľa tých čiernobielých fotografií pochádza od neho, čo sme tu dnes videli. Ďalšia fotografia, táto fotografia je už ale zo Žiliny. To je ďalší tvoj klub? Áno. Expandoval si. Expandoval som po 13 rokoch, alebo 12, po 13 sezónach asi. A sa nám naskytla možnosť rozšíriť značku Klub 77 aj do iného mesta. A tým nechcem povedať, že by sme v Banskej Bystrici skončili, to vôbec nie, ale proste sme len rozšírili značku do Žiliny a máme Klub 77 aj v Žiline. A som veľmi šťastný, že jeden z tých prvých koncertov, prvý rok, čo sme vlastne otvorení, bol práve Pražský výber, sa pozrieme na tú fotku, to je raňajšia káva už po koncerte. Koncert mal obrovský úspech a ani sa nečudujem, však Pražský výber vypredal tam O2 arénu, rozumieš, a príde k tebe do nejakého klubu hrať. No není to úžasné, povedz. Koľko tam sa ľudí zmestí? Vieš čo, na takéto koncerty to máme ohraničené, že to máme na 300 ľudí, aby sa tí ľudia tam cítili a pohodlne. Ale sú tam sú koncerty pre mladších, ktorých sa zmestí aj viac. No, ale netreba nič preháňať. Ako není to zase úplne malý klub, ale patrí to medzi stále ešte tie menšie kluby. A práve o to je to vzácnejšie, že niekto ako Pražský výber tam hral. Vieš. No je to osobnejší kontakt, samozrejme. Vždy sme radi chodili do menších klubov ako do veľkých arén. No pre tých ľudí je to niečo úžasné, že oni stoja tak maximálne, ja neviem, 10 metrov od nich. Vieš, a ten kontakt je úplne iný ako v obrovskej hale, kde máš elektráren svetiel a zvuku a nikto nikoho nevidí. S ďalekohľadom. Jasné, a tu proste si pri ňom. To už nevrajím o tom, že oni do rána samozrejme sedeli u mňa v klube a s tými ľuďmi sa debatili. Aj. Tak tí ľudia mali naozaj, okrem toho, že sa s nimi fotili a rozprávali, takže museli mať úplne super zážitky. No a toto je asi fotka z klubu. To je jasné, taká. To som si vypýtal podpis od Lubomíra Petrušku, gitaristu Čikliky Tua a skupiny Corbin Dallas. A som, vidíš, aký som hrdý majiteľ podpisu. Lubomír, je to tam. A to brucho je tvoje? To brucho je moje a tu je ešte celkom malé, teraz je to už väčšie, už sa tam zmestí viacej podpisov. Tak rastieš. Ja to kvôli podpisom si to brucho pestujem, ale poď sa, aký je Ľubo šťastný, že mi ten podpis mohol dať. Áno, vidno to na ňom. A záverečná fotografia. Pikoška na záver. Pikoška úplná. Raz som sa vybral. Vtedy som sa preslávil v Čechách. Vtedy som sa preslávil v Čechách. Vybral som sa do Prahy na koncert kapely Rammstein. A prechádzam sa po Prahe a proste v tých rýchlych občerstveniach a potravinách a neviem kde,
bola práve takáto postavička, ktorej som stal ako model nejaké 4 mesiace predtým na Slovensku v jednej reklamnej agentúre. A ja som netušil, že si mňa, lebo boli sme tam, myslím si, že 4 vo finále vybraní. Dve baby, dvaja chalani. A všimol som si, že na Slovensku tá kampaň, tam bola baba. Uh-huh. Ja som vôbec netušil, že v Čechách si vybrali, že, že tá firma má rozdielnú českú stranu a Slovensku a tam si vybrali mňa. Takže ty ideš na koncert a teraz už na tých billboardoch sa vidíš sám seba, vravíš si, čo je, že nejak pomilený billboard jeden nechali a potom nakoniec prídeš do tej Prahy a si v tých obchodoch všade ako postavička si na billboardoch. Tak to bolo také milé, no. A sa mi podarilo sám so sebou odfotiť. Áno, áno, vojdi do mňa a naprav si karmu. Dobre. Tak, ja dúfam, naprávam si karmu. Dúfam, že sme si aj týmto vysielaním, touto časťou trošku napravili karmu. Tými krásnymi spomienkami na krásnych ľudí, na krásnych muzikantov, na krásne legendy. Ďakujem tebe ako živej legende. Ďakujem vám, že ste nás pozerali. A teším sa na vás na budúce. Rasťo, ahoj. Čaute, čaute, čaute.